V dnešnom dieli uvidíš. Takže si to vzdal. Jak vzdal? Takú žirafu ste mi tu doniesli. Čo? Že ako to piješ? Čo na mňa skáčeš? On bol ožratý, či čo? On bol ožratý, ale ja to jebem, to len začalo. Oh shit. Čo to pozeráme? Pozeráme Slepé rande od Refresheru. Daniela a... Denisa a Daniel. Tak. Ahoj Mikála, čau. Ahoj Robo. Ja teraz musím zdraviť obidve tvoje mená? Oh shit. Tu je v píči. Nechcem uraziť akože Denisku nič ako, ale keby som mal ako zhodnotiť. Tento diel menučka ti prináša Astrid, aby tvoja pokožka žiarila nielen na prvom rande, ale aj po ňom. Ty Dnešnom pičo. menučku rande naslepo absolvuje ukecaný Daniel. Ahojte, moje meno je Daniel, pochádzam z Bratislavy. Čau. Stačí jedno meno, ktoré si vyberieš? OK. Z Kramárov a je mi 22 rokov. Študujem na Newtone, to je ekonomická univerzita. Čo robím vo voľnom čase? No tak väčšinou chodím ako do fitka, to je taká klasika. Jazdím si proste len tak s autom, alebo si tunujem to auto. Ja som taký autička. Do menúčka som sa prihlásil úplnou náhodou, proste boli sme s chalanmi a oni mali akože partnerky a tak. Ja som tam bol jak taký debilko sám, akože nebol som sám, bol som tam s nejakými ako bavami, ale to boli také. Proste mi rozprávali, že Danko, že ty si taký dobrý chalan, len akože možno na začiatku pôsobíš taký, že arogantný, ale ty vo vnútri, keď ťa by poznala, tak ty si úplne super, že čo nemáš žiadnu babu, akože. What? To začudujem. Čo mu zajebalo. Kámo, tak keď mu odtiaľ neujde do 10 minút videa, tak sme v pohode. To čo je? Tak povedali, že tým sa úplne hodil, že do tejto show menúčko, takže vlastne kamaráti ma do toho. Jak ho nabejtili, Oproti tupci. Danielovi sme posadili sympatickú Denisku, s ktorou sa predtým nikdy nevidel. Servírujeme prvý chod, po ktorom uvidíme, či sa dvojica má o čom rozprávať. No čau. Ahoj, No čau. Tak ja som Daniel. ja som Denisa. Kam kúká? Normálne očný kontakt mínus. Pozri sa, kde sa pozeral. A prečo nie sú zahalení, však oni majú byť naslepo? Čo ona tá prvá časť bývala, že mali tie škrabošky najprv? Tak to je dojebané. No čau. Aha, kde sa pozeral? Aha, do zeme. Tak ja som Daniel. Ja som Denisa. Čo? No, teší ma, aj keď tu máme neviem, tento múr. To pôjde preč. Jaj, múr. No, tak nejakú otázku, no. Tak Jaj, povedz mi niečo chvála také, Bohu. čo zaujímavé o tebe. Ahojte, moje meno je Denisa. Ja mi to dali takto. Hej, dobre. Jaž kokot, čo kúka do zeme, že čo mu zajebalo. A oni tam dali, aha, OK. Lebo tie predtým časti boli, že mali také tie škrabošky a nevideli sa, normálne sedeli oproti seba, hej. To bolo také lepšie, podľa mňa, no dobre. A pochádzam z Rožňavy, mám 23 rokov. Študujem v Prešove špeciálnu pedagogiku, ktorá je vlastne zameraná na edukáciu postihnutých detí. Nemám dostatok Milovnička zvierat. Pozor. voľného času, ale tak rada chodím do fitka po novom. Tak môj partner by mal byť rešpektujúci a tolerantný, vtipný a pekný. Že v čom si taká výnimočná. V nič nerobení napríklad. No už som vedel, že to nebude dobré. Už podľa hlasu, ako nemala nepríjemný hlas, ako to ne určite, ale by som taký chcel jemnejší trošku hlas na dievčati. Ty si v čom výnimočný? Hrám sa s autom, si ho montujem v voľnom čase. Možno, že som citlivý ako, jak sa to povie, že si rád vypočujem, maličkosti si všímam, možno v tom som výnimočný, že si každú maličko všímam. A ako dlho sa už takto zaoberáš tými autami? To ma zaujíma celkom. Tak ja už ako malé decko, keď som dedo ešte žil, tak on mal ako také Subaru, ako neviem už čo to bolo presne, lebo som bol malý. Nepamätám, taká zelená Metaliza. To, že autičkár mi nevadí, ak to má ako hobby. Jak som dostal vodičák v 18, 17. Tak som brázdil ulicami. Že taký je... Ja neviem, ty vole. Oh my god. Ja neviem. Ako možno to tu len tak zostrihali, hej, ešte zatiaľ, ale zatiaľ mi príde fakt, že je v píči úplne. Totál. Tak, No vyzerá pohode. proste si to auto Zatiaľ. dorábal. Môžem sa opýtať, koľko máš rokov?
22. Na tom prvom stretnutí som strašne čakala, kedy sa ma už aj on niečo opýta. Ja som tam sa stále snažila sa ho pýtať, aby to nebolo také, že sme ticho. Je nejaký tvoj obľúbený šport, ktorý rád robíš alebo sleduješ? Ani moc ne, moc som sa nevenoval obľúbenému športu, to ma donútili rodičia. Ja som bol hádzanár, bol som aj normálne, že majster Slovenska, ako vyhrali sme prvé miesto. Ja som To na čo proste povieš takúto vec? Ako dobre, ale ja neviem. Prečo by to vôbec hovoril, že vyhral prvé miesto, ty vole? skončil v 18, ak sme vyhrali akože zlato. Proste môj dedo mi povedal, že nemám talent na futbal a popri tom ja neviem, jak to mohol vedieť, keď som bol ešte Takže malý. si to vzdal. Jak vzdal? Preto ma nebavila hádzana, lebo som bol ako, ne že donútený, ale som to robil asi pre môjho deda a nerobil som to pre seba. A ja som chcel hrať furt futbal. A máš nejakých súrodencov? Ja aj no, mám segru. Staršiu, mladšiu? Mladšiu. Ale ona sa podľa mňa moc vypituje, mala by byť chvíľu ticho, nech sa on spamätá a nech dá aj on nejakú otázku, nie? Lebo keď sa takto proste pýta jednu za druhou, ako možno to je tak zostrihané, hej, ale tak to možno je aj jej chyba, vieš? Ale neviem, možno tak zostrihali debilne, vieš, že aby to bolo zábavné, tak proste dali otázku za otázkou, jak išla. To nevieme. Ale možno ona sypala otázku za otázkou, vieš, a proste typek chudák nevedel. Sa stratil v tom. Takže neviem, no. Toto môže byť chyba všelikoho, vieš. Lebo my to tu vidíme, že ona sype otázku za otázkou, ale tak on možno nemal priestor. Ona má 19 rokov ona si proste nenechá šlapať na hlavu, taká... A však to je dobré, nie? No, veď áno, len tak je to také, no, že neviem sa s tým dohodnúť poriadne. Ja som mladšia, ja mám 23 rokov, moja sestra má 20... Počkej, to ona začala sama hovoriť? Či to vystrihli? Poriadne. Ja som mladšia, ja mám 23 rokov, moja sestra má 27 a... Ja to nezaujíma absolútne. Čiže to tí mladší sú také obľúbenejšie zjavne. Dík teda. Nemáš za čo? Ale je to cítiť, Pravda. no. Mi to nevadilo, že mala 23 rokov, ako ja preferujem mladšie dievčatá. Nemám rád ako staršie. Potom to beriem skôr, keby to mala byť moja mama. Že nebol som spokojný s tým. Máme pred sebou celebritné kráše. Wow! A ideme sa teda o nich porozprávať. Je aj tento. To je tento. Chlapa. Čo to je? On sa strašne divno, ja neviem, on sa strašne divno vyjadruje. Nie? Strašne to je divné. Jak rozpráva. On je úplne v pohode, ale on je úplne divný. To už asi nebude tým, že to zostrihali tak na piču. Čo tam máš na? No, Viktor Šín, okay. to poznám. Máš ho rád? Ako nejakú pesničku si akože pustím, ale moc ho nejak nepočúvam. To, že nepočúva Viktora Šína, zase je to také, že on by ho začal počúvať. Keby ma má rád. Čo? Ježiš, tá si zase nahovára sračky, ty vole. No povedz mi, dačo k Ariane Grande. Ty tu máš Arianu Grande. No veď áno. No, ale čo sa ti na nej najviac páči? Ale ja neviem, tam je nejaká trošku tučnú... No ne, to je dobré, no. Ne, áno. Podľa hlasu som... Tučná Ariana? Kámo. Tučná Ariana proste. on je divný. On je strašne divný. Akože môže tam hrať rolu aj ten stres, ale už si ho nechce zastávať, lebo fakt je divný. Tam je nejaká trošku tučnú... No ne, to je dobré, no. Ne, áno. Podľa hlasu som si ho predstavovala tak, že... Je dosť podľa taký toxický, nie? Ale to, ako príde. sa vyjadroval, tak... Som bol ešte malý, tak sme mali ako také rakúske programy na telke. Ona to bola v nejakej tam showke, nejaké Nickelodeon, tak mne sa tak akože proste páčila taká malička. Hľadovo asi výška sa ti páči teda najviac na nej, áno? Nie, aj výška, áno, aj že ako bruneta a ona je taká, ja mám také milé ksichtíky proste, že ona je taká, že jak také deculo trochu. Čo už gula očami? Čo 2 metre, ty kokos, akú žirafu ste mi tu doniesli. Čo ti jebe? Vôbec sa nevie správať, absolútne sa nevie správať. Že je taký, ani neviem či naegovaný by som to nazval, ale proste nevie sa správať a taký toxický mi dosť príde, ale tak...
Kokos, ja tam budem šplhať. Chuj do hryti. Opičák, 1,78 m. Podľa mňa som sa prekvapil, že som celkom slušne sa vyjadroval a že som bol na úrovni, si myslím. Takže ako? Tak ja poviem, že sa nevie správať a on povie, že hneď na to vetu, že ja som bol slušný. Čo to je, ty vole? Čo na mňa skáčeš? Koľko sme tu rozprávali, že ak pijem vodu. Však lebo... Aha. Tak ja som si na ňom všimla hneď, ako začal piť vodu to, že srká a ja som ho na to upozornila. A som čakala, že s tým prestane, ale on to rád robil ďalej. On rád srká. Pred jedlo je za nami a dvojica vysiela zmiešané signály. Ak sa chcú vidieť, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo položené na stole. To ani ja som nie je taký toxický na ľudu, keď feedí proste valo. Akorát som to pre chvíľu dokúkal, strašne jebnutý. Čo ti šibe? Nemala som to stlačiť. Ideme ďalej. Je čas, aby sa naša dvojica prvýkrát uvidela. Ako na seba zareagujú? Nemala som to stlačiť. Že nemala som to stlačiť. Ale viete čo? Ona to stlačila, viete prečo? Lebo už tam prišla. A za druhé, v druhom alebo v treťom kole je chálka. Ona sa chce najesť. Že mohla odísť hneď teraz. Reálne. Keby to nestlačila, môže odísť, nie? Ide o show? Tak hej, ako ju tam možno držali, vieš, zo štábu aj. Ako ja si nemyslím, že by niekto povedal túto rovno nie. Vidíš, to každé video je až do konca. Mi hovor, že... No, uvidíme. No čus. Čau. No čus! To ani keby som totálna šrot a príde normálne na Discord, tak nepoviem no čus. Čo ti jebe? Že no čus. No zdar? No nazdar. No to ešte lepšie, ale čus? Keby je povedal, že no nazdar. OK, ale no čus. Ma teší. Daniel. Čo robí? Okay. No, tak asi si sadneme, ne? No ja som mal chuť odísť hneď, jak som ju videl. Proste ja som už videl, proste, že to nebude fungovať. Jak som mu proste videl jej tvár ale v realite by som hneď odišiel, ja by som sa ani s ňou nebavil, v realite. Ešte mohol povedať pre Boha fuj. Ako mohol, aspoň by tomu dodalo grády. Čo ti jebe? By som neoslovil, lebo mi neprišla atraktívna vôbec. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára. Tentokrát naši holúbkovia zoradia trojice slov a uvidia, či majú radi to isté, alebo sa ich Čo robil s tým? nelíši. Čo robil s tým obočím jebemu? 3 reperov alebo spevákov, spevačky. No Kalín, Sima a Ego. Ideme si to zoradiť. Áno. No takže... No, Máčme povedz, 3, tak ukáž to. 4. 3, 4. Boha, veď to máme. No, aspoň na Sime sme sa zhodli, že druhé miesto. Sima má druhé miesto. Prečo je Kalina posledná? Lebo to nepočúvam. A ja som kvázi na Egovi vyrastal. Ako, neviem, či poznáš... Že ma len raz poznám. Čo? Nič, môžeš. Čo si... Moja obľúbená skladba od Ega je určite z Podzem gangu City. Barbie, Oppenheimer a Mickey Černák. No, sme sa skoro zhodli, veď Barbie, no. Prečo si dala Barbinu? Barbie? Prvá? Čo? Oppenheimer bol top tier film. Ako Skôr prvé ty, miesto. prečo si dala Barbie? Tak, lebo keď si týchto dvoch špekulantov pozriem, tak moc by som k ním sympatie nemal. A Nepočkaj, tam A išlo... však nejde o film? Jaj? Vieš čo, hovor radšej ty. Čo to je? I keď tak bude také, že Ego Sima, či čo? Tak by povedal, že netuším. Netušíš, kto je Ego? Ani Sima? A ešte to tam bol Kalin? Nevieš, fakt? To vážne. Nepočúvaš slovenskú a českú scénu?
Repovú. A tak to nie je repová. Je v podstate. Ale Sima je taký mix, podľa mňa. Ego som už počul niekedy to meno. Však z kontrafaktu asi. Ešte kontrafakt? S rytmusom? Tak kontrafakt s rytmusom? Tak tam spieva s ním Ego. A Ego má jednome svoje pesničky. Ale určite si počul, ty vole, Ega. A ja ti ho pustím potom. By si mal aj vysvetlenie, hej? Áno, lebo ja to asi zle chápem. No to je... Bol tam Kalin. Kámo, vieš, koľko ľudí tu je len takých, čo počúvajú fakt tieto české a slovenské pesničky? Strašne moc. Strašne moc. Ja som trošku jednoduchší asi. Prekvapenie, plánovanie a spontánnosti. No Lukáš Deniska. Ja to mám všetko na prvom mieste. Ja som si nevedela... To bolo prvé pekné, čo povedal, že no ukáž Deniska. To bolo normálne, že prvé pekné, čo dokázal zo seba vypotiť za 8 minút 26 sekúnd videa. Prekvapenie, plánovanie, spontánnosť. Nevedela. A mne sa všetko páči. Že všetko sa ti Áno, páči. ja som občas spontánna, občas chcem plánovať podľa toho, že o čo ide. Vieš čo, ja radšej už neplánujem nič, lebo ma to väčšinou sklame. Ja som väčšinou taký, že proste ja mám rád takú spontánnosť, že proste ťa niečo napadne a že ideme do toho. Čo by si preferovala? No Prvý prečo? bosk. No veď halo, veď pauza. Počúvam. Veď kokos. Veď pauza, veď bodka a idem ďalej, ne? Takže prvý bosk. Kde by si chcela? V parku? V kine? Alebo v aute? V parku? No veď to je taká klasika v parku. To samozrejme toto bolo, ako v kine by som si v živote nedal. Tam je to také, ja neviem, tam chcem kúkať film. Presne na to som Tam ako ja nechcem, aby si ma otravovala. Budem otravovať vedľajšiu stranu. No, môžeš si odsadnúť. Ideme ďalej. Máme tu... Strašne cringe sú ten rozhovor je strašne cringe, ty vole. Mne zle z toho sa nedá počúvať toto. Mne čas času vidím tí repery u toho vášho Rytmuse, tá show. Akože tých, čo tam chodia repovať, že ale to sú tam bariaky ľudia, že oni tam zobrali, to máš casting na Superstar, že tam ti zoberú barského, vieš. Potom vyberajú. Proti náhodou nenafúkal do nosa nejaký sneh, než tam išiel. No inak, ako... Neviem, fakt je divný. Politiku, takže sú tu mená ako Šimečka, Pellegrini a Matovič. Tak to som veľmi zvedavá. Neviem. Zorať to. Neviem. Ty dala Matoviča druhého? Je to frajer. Akože áno, akože Je to ten, čo zahalúzi, akože to má ako Je to vždycky frajer. odjebe z toho. Pellegrini je mi akože, jak on vystupuje Kto na... tam proste nadáva. Oh my god. Oh. Akože nevie sa správať absolútne, no. Politika je ďalšia téma, ktorej som vôbec netušil. A ty kde žiješ? Akože... Ale politiku sem nemali ťahať do tohto. Neviem. verejnosti je mi sympatickejší. Áno, chodím vám voliť, ako vždycky mi to rodičia pripomenú, že aby si išiel voliť a nebudem rozprávať akože, no proste sa inšpirujem od rodičov, to volím čo rodičia, takže tak. Tak čo tu preferuješ, no, Deniska? No, terapiu? No veď idem! Šišmaria. Bože, ty kokos. No, Jak moja mama. Terapia. A To čo je tam zajebal? Strašne toxický, ale že totálne. To ani ja na ľudu som není tak. On je strašne na facku. To ani ja na ľudu som není tak toxický, ty vole, na vale. Či? volím čo rodičia, takže tak. Tak čo tu preferuješ, no? Si na mňa tak. Terapiu. No veď idem. Není som na teba tak. Ľuda. Však dobre, ale keď tam núbíš, tak musím, chápeš? Aby som ťa povzbudil. Čau, Nikolás. Bože, ty kokos. No, Jak moja mama. Terapia, Čo tiebe? astrológia, alebo omša. Že omša, jak sa na ňu pozrel. Ľuda, ty si nič nespravila. Ty si prehraje replay. Že čo si spravila. A nie mne, pozor. Pijovi, čo si spravila.
Chlap to trolí. Akože dobre, trolí to, ale aj tak. Však ale nemusíš byť hen taký toxický dement, chápeš? A urobiť zo seba blbca. Hej, omša je mše, hej. No tak ja som kresťan, takže ja idem na omšu. Chcem im vyspovedať. Čak nehovor. Veď Bože, veď ja som... To, že je veriaci, mi neprekážalo. Tak to dá posledné tú omšu. Trval na niečom, s čím by som nesúhlasila. Robil si By srandu. nechcela svadbu v kostole, boli by asi veľké nezhody. Ja mám veľký vzťah ako tomu modrému kostolíku, lebo tam som kvázi ako malý ministroval a určite by som chcel akože nejakú peknú svadbu v modrom kostolíku. Terapia na prvom... On si nerobil srandu? Ježi si robil srandu ten blbec. To je dement. Počkaj, ja tu mám oné. Počkaj, mne ide kamera? To čo? Pozrite sa. To čo? Vidíte to? Aj vy? Ja počkaj, ježiš, ja som dement, to je tá... Ježiš, ja som dostrihaný. Ja že mám dojebaný ten roh kamery, že tam je modré a tam je proste táto pičovina, že tam on zradil. Choď do piče. Schýza, je to schýza. Čo ti jebe, ja normálne som sa sám dostrihal. Choď do piče. Ja to jebem, ty vole. Ten moc kresťanství nepochytil. Morálne hodnoty mínus. Ale to ja si robil srandu, on tam fakt najbal tú omšu prvú. V mieste? No. Čo je ti s tebou? Že máš terapiu? Možno bude s tebou, tak... Možno bude... Ja už to tak akože... Chápeš. No, dobre, to nech som sa o tom vyjadroval, dobre. Ja si myslím, že každý človek potrebuje taký ten rozvoj. Hlavne on. Astrológia? No, to také, že v strede, no. Astrológia. Ináč to je niečo s hviezdami? Počkaj. Že astrológia to je aj niečo, že s tými znameniami? Či No, to sa veď inak presne, volá? presne nad tým teraz rozmýšľam. No, ne, to je inak. Je to tak. Je to tak? To, že znamenia? No, veď znamenia, tak veď čo, ja to neriešim nejak. No, Že ani keby ja. som, veď keby som si mal toto, že ja som rak, tak niečo Akože znamenia to je úplne trash, to je divná vec. Je úplne random vec. mi tam sedí Ty si niečo, rak? ne? No. Čo ježiš? Srandujem, čak nevyznám sa do toho, že... Kokos, veď najväčší milovník, rak. Ten neviem. ti dá prvé posledné. Ale tak hneď ti to neukáže, že ti dá prvé posledné. No tak Najprv je taký trošku, že odradný. Hej. Trošku toxik, ale potom je dobrúčky. A ty si What? Trošku toxic. On sa tam normálne zhodnotil, jak mu jebe na hlavu. také znamenie. Panna. Ja aj pána, ale to je dobré. On povedal, že on je rak a že rak je toxický a že je trošku toxic a že potom není. TikTok chat, že bože, to je taký kokotko. Čo ti jebe? Prečo tu všetci hejtíte? Ja to jebem. A ja som rak? Jaj, tak to preto si na mňa taká toxická ľúda. Ty vole. Ja už to chápem, ako ja som odolával doteraz, ale už to teraz chápem. Už nebudem. Ty vole. Áno, to je najlepšie. To je taká Ale tam- kľudná, ale nejak sa mi nezdáš kľudná, lebo furt do mňa hecuješ. No čo preferuješ, tu, milá dáma? Tráva, cigy, alkohol. No to som Super. zvedavý na teba. To čo je? Veď to nemá umiestnenie. Ja, že to ani si nevyskúšil. Boha je. On si musel niečo fúknuť. To nie, to len proste, Nevyskúšala. čo preferujem, tak to nemá umiestnenie. Tak ja som dal alkohol, tak to si ako vypijem. Občas s kamarátmi. Trávu, No. to som nemal. Prečo je na druhom mieste? Ja neviem. Ten alkohol som dala, takže... No, že už Ako keď, tak proste. Ale No to aj ja, keď už idem, tak poriadne. najradšej nič. Teraz som dlhšie Jak to tam nechcel povedať, aby to rodičia nevideli? Ja to jebem. Že trávu nemal, to je slabé pre ňo. True. nepil. Asi pred 2 týždňami nepijem tak často. Najradšej Fakt? Čo ty ne? Super. Ja chodím na Čisto festival fetuje jak triezvo. blázen. A
Aj tam Tak ostanem ja trezva. akože musím byť v nejakom trochu ako v nejakom príjemnom stave trošku. Odradilo, neskutočne ma odradilo, keď povedal, že keď sa ide opiť, tak poriadne. Keď sú všetci nadrbaní, tak veď to sa tam cítiš jak v opičárni. No to vtedy môžem byť sama sebou a No triezva. ale veď to, ale že to nezvládaš, lebo tam Ja to zvládam. lebo si tam jediná triezva. Ježišmária, ty si nudná. On je nudný. Čo? To je najhoršia časť, ako sme videli. Je mi to blbé, ale s ním súhlasím. Že je zlatá, proste, ja neviem, to prečo mi tam dali hen takého chúďa. Joj. Lebo musí piť, preto aby sa zabavil. Vyzerá to tak, že Daniel Keď sa pije, tak sa pije, cestovať nejde. A však dobre, ale akože málo báb ide tak, že totálne sa ide ožrať jak ty. Sa nemôžeš brať. Môže byť rád vôbec, že keď už on pije, že ona si akože sem tam vypije. Lebo veľa báb nepije vôbec. Samozrejme, ľuda je výnimka, ale... No, však áno. Alebo keď nepije, tak a je do party. Však ona povedala, však ale ona nepovedala, ona tam povedala, že nepije, ale že aspoň môže byť sama sebou s ľuďmi, keď sú ožratí, že jej to nevadí. Tak ona nie je nudná tým pádom. Chápeš? Aspoň ťa môže odviezť domov, však to je úplne, že GG. Že to je úplne win-win práve, že? Že si vie uletieť a potom ťa ešte vie odviezť domov. Nie? Čo ešte chceš? Ako? Lebo ľudu by musel voziť, chápeš? Ľuda nie len tak. Lebo s ľudou by to bolo tak, že ideš s ňou, prídeš niekde, sú tam ľudia ožratí, ona sa ožere do nemoty a potom musíš ty šoférovať naspäť. Dobre, ľud. Ideme ďalej. Isto. s Denisou rozmýšľajú rozdielne. Na tabulky napíšu, či chcú v rande aj napriek tomu pokračovať. Chcú, lebo sa chcú najesť. No, fantázia. to sa Ultinu zhodí. daj. Áno. Ultinu daj. Ulti. Dobre, ono proste nedá. Pokračujeme, poďme papať. Ja som veď slušne vychovaný, veď chodím do kostola, takže som slušný. A to znamená, hej, toto znamená. To je pravidlo. Ideme ďalej. Bráň sa. Aspoň je tak ťažké, že budeš táhnuť po zemi. To je true. A okrem chutného jedla z Confud baru servírujeme aj hlavný chod. O môj bože, burger. Burger. Mali sme si tipnúť. Fajnové. Povedz mi, čo to je? No, Casadela. však placka, vidíš. Dobre, máme tu Dobrú otázky, tak papaj dobrú chuť a ti ich budem čítať a ty budeš odpovedať. No, veď áno. Katy Perry letela spolu s inými ženami do vesmíru. Pridal Katy by si Perry? sa? Katy Perry, ne? Katy Perry. No vtedy, keď ma zvykol Čo tiebe, to je jak Pio. Mala mu tam hneď najebať na nos. Čo ti šíbe? Mala mu tam najebať hneď na nos. Tiež by som ju opravil. Dobre, ale dá sa opraviť. Pozor, dá sa opraviť aj normálne, nie že sa tam začneš na tom ujebávať. Pozri, jak ho opravil, ale. Katy Perry letela spolu s inými ženami do vesmíru. Pridal Katy by si Perry? sa? Katy Perry, ne? Katy Perry. No vtedy, keď... Katy Perry. Ha. Čo ti jebe, mal mu najebať hneď. Však dobre, ale... O bože, Pio. Ty si ako myslíš, že ty vieš trošku anglicky, tak teraz všetci budú vedieť presne tak, jak ty, a aj lepšie. Nikto není horší, jak ty. Nikto. Alebo čo, ako? The fuck? Keď ma zvykol opravovať, akože že zle artikulujem, alebo že som prečítala nejaké anglické slovičko, inak on to opravil, tak vtedy som bola úplne taká, že nechaj to byť, že nemusíš to robiť zo mňa. Debila. No čo, Katy? Môžem dokázať svoju dominanciu? Čo to je za dominanciu? Tebe totálne jebe. Mohol si tam byť ty s ňou? No tak isto by som si lepšie s ňou rozumel, jak on. Ale ja by som sa aspoň nespravil jak píčus asi.
Alebo ja neviem. To je úplne, že ho spravia jak dement. Proste jak na neho zazerá. Ona mu chce najebať proste. Ona už rozmýšľa, že či použije právačku alebo lavačku. Katy Perry letela spolu s Prosím, inými ženami do vesmíru. Chodíš do toho vesmíru. Pridala by si sa. No. Čo je tvoja vysnívaná destinácia? Super, že vieš čítať, odpovedz. Ty odpovedz, ja sa teba pýtam. Jak mu to vrátila? Ty kokot. Tak to bol jaký move. Normálne mu to najebala do ksichtu za to, že ju opravil. 100% keby ju neopravil s tou Katy Perry, tak mu to nepovie. Čo ti šibe, jak mu to tam najebala do ksichtu? Tak toto bolo dosť cool, za to im dám like. Tak vážne? Joj, to je dobré toto. Dobre, Vám pridala základ. by som sa hneď teraz. Ako s Katy Perry? Áno, hneď teraz hneď. V tomto momente. Komu fandíš v rúži a prečo? Je Rasťovi. A to má Ježiš. tam najťažšie. Jak žere, on sa tam prišiel nájsť. To ti poviem. Ako ten, jak sa kontroluje, aby som už asi to nezvládal. A tak nie je pre všetko, no. Ale, veď áno, ale jak všetky... Ja by som si Čo nevedel by si nezvládal? Čo by si... Ja sa jej nedivím, pro nic ako je lepšie, jak tam sedieť s ním. Kámo, tomu vieš, ona už má nervy, ona už proste chce odísť, ale povedali, že to chcú dotočiť, podľa mňa. Tam sú na silu. Ona už by tuto ona už tuto povedala, že nemala som to stlačiť. Jak tam stlačali ten gombík prvý. Tým 18 babám každej povedať nejaký kompliment a dať jej rúžu. Nemusím. Popri tom to tak necítim s ňou napríklad, ale musím jej dať rúžu. Keby to bolo na mojom mieste, tak ja tam vyhodím asi 15 a nechám si tam len 3 baby. Koho by si nechal? Mne sa ako najviac páči ako Míška, ale len vizuálne. Keby som mal s ňou žiť, tak by som asi zbláznil. Ktorým slovenským politikom či političkou by si šiel na rande? Ani z jednou, lebo každá je škareda. Koľko času ráno a večer tráviš starostlivosťou o pleť? Ujasníme si to. Už keď sa odličím večer? No. A dajme tomu, že 10 minút. Ráno aj večer. No akože ja keď idem na Halloween a som celý tam toto natretý, tak ja sa odmaľovávam aj hodinu, lebo to neviem Ideš zo na seba dať. Halloween? No jasné, veď... A čo si bol tento rok? Teraz? Hot šašo? Ja neviem, jak to bol povedať. No taký sexy šašo. Slovenský reper Separ. Čo to je? To je cringe jak kokot. Ja by som šiel na rande s kapitánom Dankom 100%. Vieš, aké by bola halus? Akože s Dankom... Ale on by ťa prepil. On by ťa prepil, má tréning jak blázen. Nemáš šancu. Ale už hrali by ste sa dobre, no. To isto. To je jak Mike? Jaký Mike? To bolo na čo to je jak Mike? To tu počkám si na tú odpoveď. Jako čo? Že som sexy šašo? No jasné, veď... A čo si bol tento rok? Teraz? Hot šašo? Ja neviem, jak to bol povedať. Čo ti jebe? Jebe totálne kokos. Dobre, máme tu jeden ban na dnes. Hop. Slovenský reper Separ. Ale však má 30... to je aj tak, bez toho sexy, či? Aha. 8 rokov a netají sa vzťahom s 22-ročnou Terry Palovou. Je to podľa teba príliš veľký vekový rozdiel? Čo je tvoje maximum a ktoré by si zvládla? Do 30. Do 30. A tvoj minimum? 20. No, ja tiež to mám tak nejak... Ja mám rád mladšie baby. Ty si tak 23. No ja som staršia. Áno. 23 Tak povedz niečo k starším teda. Tak 23, ja nemám rád od mamičky, ako. Čo? Kámo, on chce ako čo? 15 alebo čo? Mu jebe totálne, ty vole. Ona je reálne o rok staršia. A on je tam zajebe, že nechce mamičky. Takže 23 až 18. Som na teba zvedavý. Koľko je hodín? Koľko si sa máš rozhodovať, či ma chceš alebo nechceš, ale že koľko je hodín?
Ty si dobrá. Tretí chod poriadne zamiešal Sa čuduje vôbec? Sa spravia jak dement. Ty vole. Jako Luda tiež chce zajačikov, ale ona by... Čak, ale Luda by nebola aspoň takáto toxická. Že prídeš tam, máš o rok viac a ona, že... Ja nechcem žiadneho daddyho. Ja nechcem žiadneho daddyho. Ja chcem tam mladého zajačika. To by ti nepovedala, vieš. karty. Ak sa chcú Daniel a Denisa prehrísť až k dezertu, musí aspoň jedna tabulka ukázať áno. Však mamička môže byť aj v 15, to není vôbec o veku, ale o chuti. Mám dievedos. Po treťom kole som uvažovala aj nad tým, že by som napísala nie, ale tak chcela som vedieť, že čo bude ďalej, takže som napísala áno. Tam sa budú boskávať. No čo to je také obyčajné, len áno. Ja som ti tam dal aspoň žmurkacieho smajlíka, ne? Ja sa žmurkam tak. Oj, aká mrška. Čaká nás štvrtý chod, ktorý finálne preverí kompatibilitu medzi našimi holúbkami. Kamo, keď si nájde po tomto, keď si on reálne nájde frajerku, tak to musí byť v píči. To není šanca. Ten už skape single normálne. Môže hrať ping-pong. A hovor ty prvá. K čomu si viacej naklonený? S deťmi alebo bez detí? Už som ti to asi rozprával. Nie, ukáž mi to. Aha, jaj. No. No, deti. Čo si ty? No ja som tak stred. No, Uvidím, že čo. No tak mi povedz, Život. no tak mi povedz. Nevedel by som si predstaviť byť s babou, ktorá nechce deti. No, veď uvidíme, či budem chcieť viacej cestovať, alebo budem si chcieť založiť rodinu. No tak ja som určite za tú rodinu. A ja by som bola. Pre mňa rodina je prvorada. Chcem byť dobrý tato. Dominik Toretto. Rodina na prvom mieste. Family. To môže byť aj psíkovi. Čo to môže byť? Psíkovi. Matičke, dobrý tato. Psi? Ne. Máš zvieratá? Ja mám, ale dieťa to je proste, ja neviem, to je pre mňa ako také prasiatko. To je jaké prasiatko, to je boží dar, ty. Tak mesto alebo dedina. Akože, dobre, teraz sa mu nečudujem, že takto zareagoval, ale aj tak je divný, ty vole. Stred. Ja som proste vyrastal v meste a tam aj zomrem v tom meste. A tak dobrý človek, čo ja viem. Proste priebano sa prezentuje. A tak zase vieš, je tam celý štáb. Ako je jebnutý, ale vieš, je tam celý štáb. Stresík možno, ale je jeblý. To je pravda. Meste. Akože áno. Ja si viem predstaviť, že by som bol v dedine. Ale to možno práve, že ešte je horšie. Že keď je takýto a v tej miestnosti je veľa ľudí plus stres a fakt sa správa takto. No to je možno ešte horšie teda. Že keby je reálne sám s ňou a bol takýto, no chápeš, ale on proste má v piči, on je na kamere ešte. A správa sa jak dement. Ty pičo. To je true. Není. Ja som zase z dediny a je to super. Neveru prepáčim, alebo neveru odpustím. Neodpustím, aha. Som povedala odpustím? Áno. Ty neveru prepáčiš? Hej. No ja by som v živote. To keď je raz podvodnička, tak bude navždy podvodnička. Nedávam šancu. Denisu a Daniela čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa Není chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia to ukázať. Je mi to blbé, ale s ním súhlasím. Že tu súhlasím. Je mi to blbé. Použijem pivovú vetu. Je mi to blbé, ale súhlasím s ním teraz. Za ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Daj tam nie, kámo. Daj tam nie, tam sa budú oblizovať. Nebudú. Odmietli. No jasné, no. Čo dodať? To je matching. Očakávala som, že napíše nie, lebo možno si chcel ochrániť ego, aspoň tak mi to prišlo. Bohužiaľ to nevyšlo, no. Asi to necítila zo mňa. Ani jasne asi. No. Čo To jak... mám povedať iné?
Ja na rande potrebujem viacej času. Ako nechcem uraziť akože Denisku nič, ale keby som mal ako zhodnotiť, tak to ako vôbec není môj typ. Že ma nepriťahoval ako fyzicky vôbec. Neviem, dal by som jej 2 z 10. Dala by som mu 3 body z 10, lebo má ruky a nohy. V dnešnom menučku zdá sa Čo? Ty sa tam jak oni sa tam musí... Oni boli tak na seba toxický, to je úlet. 2 z 10, ten je inde. Ale chápem, oni sa tam proste hádali, podpichovali. Boli nepríjemní na seba obidvaja, čo sa čuduje, že jej dá ako 10 z 10? Krane prebehla. Napriek tomu si domov dvojica odnáša balíček od Astrid, aby ich pokožka vyzerala skvelo. Nezabudni, že ak si chceš rande naslepo užiť naživo pred našimi kamerami aj ty, stačí kliknúť na formulár v popise videa a prihlásiť sa. Náš Honza lásko nekončí a preto sa uvidíme pri ďalšom menučku. Ale zase vieš, Mike, choď. A potom by som robil reakciu sám na seba, či čo? To by bolo jak cool. Ty vole. Kedy bude Mike v menúčku? Držte huby, nebude tam nikdy. Ani keby reálne mi refresher teraz tu príde do chatu a začne mi tu ponúkať peniaze, tak tam neidem. Normálne v živote. Dostane správu na IG. Pio, prihlas ho. Vyzmrdí. Čo tiebe? No a ideme na to najlepšie. Prečo bude asi Daniel sám? 3 bodky. Mal by sa nad sebou zamyslieť, to je neuveriteľný trápas, to je vystupovanie, vyjadrovanie, ako sa k nej chová. Deniska sa mala na pete otočiť a odísť. Veronik Pau. Ty pičo, vyslúžila si 652 lajkov. Chudák bude sám do 40-ky. Neskutočný sedlák. Čo? Nezvyknem písať komentáre, ale toto je MOC. Baba veľmi milá, sympatická, ale typek totálne ezocentrický dilino. Ach jaj, babi, prepáčte, nie sme všetci takí. Sem tam na Lulu. Nie všetci takí, mám nádej. Tebe jebe, takýto nie je nikto. S takýmto človekom som sa reálne ešte nestretol. Sme ešte horší. No dobre, ale to sú tí, čo majú, vieš, deti, rodinu, po 40-ke alkoholici, jak Pio, tak potom vieš. Potom už má v píči. Tak. Stiel si ma do 30-ky? Sakra. 22-ročný majster sveta. Cool. Daniel, teba si nemajú kamaráti veľmi v láske? Jej, počkaj, ho tam prihlasili kamaráti. Toľko cringe som dostal od toho chalana. Sa to krútil jak paragraf. Čo to je za koment, jeblý? Strašný trapas tento týpek, vyjadrovania správania ako z maštale. A hento sa chce množiť. Čo tiebe? Ty môj kokot, ten keď si to prečíta. Hyperdilino. Ten keď si teraz takto číta komentáre. Boh, jak sa na to pozerá. Posledný komentár. Dvaja sa tu oblizujú. Cigán Feťák 7. Rest, daj mi unban. Ty vole. Dobre, už nikdy nebudem scrollovať tak nízko. Už nikdy.